mohlo zdať, že dnešná mladá generácia má všetko preto, aby začala úspešný život, vyznať sa v dnešnom svete vôbec nie je ľahké. Množstvo informácií, ktoré nachádzame na webe, nie je správnych. Na sociálnych sieťach to vyzerá, že všetci žijú v dokonalom svete a sú finančne zabezpečení. Mladí ľudia preto pochopiteľne chcú mať všetko hneď a teraz. Dnes si povieme, že cesta k finančným ľudia sú v investovaní častokrát odvážni, ako ich usmerniť v oblasti investícií do kryptomien. Na mladých ľudí platí, že si neustále hľadajú vzory. Práve preto sa hneď na začiatku pozrieme na príbeh, ktorý môže povzbudiť a ukáže, že úspešný biznis sa dá spustiť už aj v mladom veku. A vôbec to nemusí byť internet, kde budete už vlastnou cestou a skúsili podnikať. Mnohí z nás však na podnikanie bunky nemajú. Ale aj tak by sme sa mali... K tomu, že sociálne siete sú domenou mladých ľudí, herečke Zuzke Vačkovej sa podaril husársky kúsok a svojim TikTokom a Instagramom valcuje. Jej bezprostrednosť rovnako funguje aj na YouTube a sledovanosť jej relácie prekračuje 10 000 videní. Zuzka prináša pôsobenie na sociálnych sieťach nadšenie a aj slušné. Mnoho mladých ľudí túži rýchlo zbohatnúť, ide do rizika a ľahko sa nechá nahovoriť na investovanie do rôznych kryptomien. Aké rizika a naopak aké príležitosti prináša tento segment? V novembri skrachovala kryptoburza FTX. Ako to bude s kryptomienou? Veľa mladých ľudí nemá predstavu, o čo prichádza v prípade, ak si pravidelne odkladá a neinvestuje. Poďme sa pozrieť, koľko peňazí nám prinesie tento praktický zvyk. V budúcej relácii budeme veľmi aktuálne radiť s predvianočnými nákupmi. Ak chcete ušetriť a vedieť, aké sú vaše práva pri reklamáciách, určite nás nezabudnite sledovať. Relácia bude veľmi pestrá a plná užitočných rád. Zatiaľ dovidenia.